No, čiže ja vás vítam prvého natáčania z hry Amazing Frog. Túto hru vidím poprvé, nainštalovala som ju preto, lebo je úplne mega. Aspoň tak vyzeral trailer. Jak vidíte už hneď zo začiatku. Uj. Ide to. Joj. No, čiže táto hra je úplne mega. I doporučujem. Jo. No, poď a ideme. Minecraft! Yeah, Froggy v Minecraft, yeah! Okay. Ne, Froggy. Okay, čo je to? Oh! On si pridol. No, dobre. Čo je to? Portál? On sa tu normálne, že... Prosím ťa, staň. Ježiš, vstaň, dobre. Je tam, ideme? Dobre. Tam proste nič není. Také mega. Dobre, no, poď, no, dobre. Jau. No, poď, rýchle, dobre. A táto hra je jak GTAčko, no. Nie je to GTAčko, ale mne aspoň veľmi podobá. No, čiže Shift, Walk, Jump, Handbrake, to je jasné, Area Throw, čiže... Ne. Dobre, funguje. Čiže Fire, čiže počkajte, C-čko je Stand, OK, to je Look, miesto C je menu, čiže dobre, môžeme ísť. My ideme len tak exit, no, tak to chcem vidieť, no. Novinky. Jaj, kým sa nám to načíta. Ale, no, už sme tu, no. Troška sa nám to bude lagovať vonku. No, oh my god, vidíte to? Stand, no, dobre. Oh my god! Vidíte to, čo ja? Neuveriteľné, ale je to tak. Froggy jazdí na... To stále učí rádio. No dobre. Ja... No dobre. I believe I can fly. Auto. Kde? To som myslel. Nie, to sú fakt auta. Bentley. Nie, preč tu. No, dobre. Bentley. Aj keď to vôbec není. Ja chcem šofér. Ja chcem šoférov. OK. No, čiže poď. Prečo, prosím ťa? Prečo? Nie, ja som tam išiel preč. Nie. Čo to robí? Čo to? No, dobre. Poď, teraz to dáme. Oh my god!
My to fakt riadíme. Oh my god! O, už je trocha rozbité. Toto je fakt jak GTAčko. Toto rezu mi začína páčiť. Možno, že to fakt, takže čo si na dní mal žiarovku? Cčko, ne? Čo? Videli ste to? Ešte raz. Ježiš, vstaň. Vstaň. Ježiš, vstaň. Čo robí? Ježiš, vieš čo? Ide preč. Ide k tebe. Čo robí? No, čo ja viem. Ideme. Dobre, no tak nejdeme, ok, no ale ideme, no. A myslím si, že sú tu aj zbrania, ale nie som si istý. Dobre. To je také mega. Tak poď, vstaň. Dobre. Poď nasadníme a ideme. No, sakra, druhá strana. Dobre, ideme. Bentley, odvez ma tam, kde máš. No tak, poď Bentley. Dobre, ideme. Zatiaľ fajn. Zatiaľ veľmi dobre. Šach. No je, že šach. Je to čo je? Je šach. Mat. Jaj. No, dobre. Ja som, že som... To myslíte vážne. OMG. Dobre, mám tak nadvihni. No tak. Šachmat. Je to ani žiadny šachmat, ale... Čo? Nadový hloubke, no tak... Dobre, ak chceš aj? Ja chcem. No kráľovna, poďte so mňou. Strike! Nie, no tak to nebolo vôbec nič, ale... Dobre, ideme. Dobre. Čo je tu? Budeme mega. Ne. Dobre. Vstaň. Poďte. Dáme na toto pieseň. Úplne nikto. No dobre. Dobre. Je to úplne bombastická hra, odporúčam ju hrať. A počkajte. Vidíte to, čo ja? Vidíte to, čo ja? Vidíte to, čo ja? Počkajte. Dobre. Ježiš, nepreč tu. Jaj. To bolo mega. No, ideme. Rampa, no tak ideme si pre nejaké Bentley. Keď to není Bentley, ale... Viete, v dnešnej dobe Bentley najlepšie. A není tu nejaké, ja neviem... Ferrari? OK, a na dnes by to mohlo byť aj všetko, čiže zatiaľ čau!